myslí, že draho, že z toho nadšený. On sa hambí, aj mu to trapne. Ale je profesionál. Profesionál akože gigolo? Nie. On je agent v utajení. Plní tajnú misiu, ktorú mu dal Šimón. Misiu? Že má spávať s Ninou? Čo, všetci vieme, že Nina je pašeračka. No a týmto spôsobom z nej vyťahne všetky informácie. Ty si robíš srandu. Ty si to teraz všetko vymyslel. Nevymyslel, ver mi. Videla si Jamesa Bonda. To ten chlap v každom filme spáva so zápornou hrdinkou. No. Takže ty mi chceš povedať, že Drahož je James Bond z Krivoho. Je. Ale na rozdiel od Jamesa, on má styk len s jednou zápornou hrdinkou a robí to nerad. To chceš povedať, že chlapi to nerobiať radi, hej? Ale naozaj, vím sa jej bojiť, že toto baba je šalená, ona je nymfomanka. Vážne? Vážne. Čo je Drahoško, keď sa má s ňou stretnúť, ide jak na popravu. A dneska večer sa skoro rozplakala, ale musel splniť rozkaz. To je strašné.